autobusáres, kokos, brutálny turbus si mi vybavil. Mám vlastného šoféra. A jaký televízor, hen? Však takú uhloprečku mám ja doma nájzli, ale aj tak cením. Dúfam, že máme dobré DVDčka na cestu. Koko, za celá crew je tu, títo všetci ľudia sú tu kvôli mne. No. To bude veľké, to bude veľká tour. Revízia, lístky prosím. Brachu, lístky sú všetky vychytané na môj koncert, to už nezoženeš. Tak to si čierny pasažier. Čierny pasažier, a to prečo? Za to, že som cigán? No, tak v tom prípade teraz vystupujeme. Ja vystupujem až večer, ale keď chceš teraz nejaké výstupko odo mná, tak to musíš zabukovať s manažerisom. Manažeris? To vieš, že to zabukujem.